Toto je svet hazardu. Viete, kto som? Som Oli Blumová. Ste zatknutá za vedenie nelegálnej hazardnej herne. Smotánky. Organizovali ste najluxusnejší brloch pre mužov. A brutálnych prachov. Olin. Tu sa hrá o všetko. Poker nie je hra šancí, ruleta je hra šancí. Poker je hra schopností. Veľká hra. V sobotu o 20:25 na Pluske.